Október je typický mesiac jesene, kedy si pripomíname aj jedno z najkrajších životných období človeka a tým je zrelý vek. Možnosť posedieť si pri peknom kultúrnom programe dostali aj seniori z Horných Ozoroviec. 14. októbra sa naplnil kultúrny dom tejto pričlenenej mestskej časti. Občiansky výbor na čele s Jurajom Pastorekom pozdravil všetkých skôr narodených a osobne privítal primátora Mariána Chovanca spolu s Petrou Henčekovou a Renátou Krchlíkovou. Aj takouto formou spoločných stretnutí občiansky výbor vyjadruje úctu k starším. Dôchodcov potešili krátkym kultúrnym programom tí najmenší z materskej školy a žiaci základnej umeleckej školy Desidera Kardoša. Vďakou im bol srdečný potlesk po každom vystúpení. Pri pohľade na najmenšie ratolesti sa určite vynárali aj spomienky na vlastné detstvo. Z detstva ako mám dobré zážitky s tým, že bolo veselšie. Boli sme mladí, pomáhali sme rodičom na poli, začínali družstvo, pomáhali sme rodičom, žatvy bývali, mláťačky, to dneska bude není vidieť. Bolo dobré detstvo. Mohli sme skákať, mohli sme kravy pásť, čo sme mohli robiť. Osobitej gratulácie sa dostalo všetkým jubilantom, ktorí sa v tomto roku dožili okrúhlych narodenín. Potešil kvietok, ale aj hrnček s logom mesta, ktorý bude istotne peknou spomienkou. No tak v tom mojom veku už toho moc krásneho není, ale taký spokojný život. Není problém rodinný, není problém finančný ani. No myslím, že ten život je taký pokojný. Radosť zo života, my sme radi, že žijeme, máme radosť zo života, že sme zdravé a pohoda. My sme spokojní na tomto svete, len dobre by, keby nám to aspoň dobre dlho vydržalo. Ten dôchodok, práce málo, že by sme ešte ďalej robili, takže jedine ten dôchodok. Primátor zaželal všetkým veľa zdravia a pokojné prežitie jesene svojho života. Ja vám prajem ešte raz úprimne všetko dobré a vám patrí krásne živio. Živio, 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 živio. Nielen jubilujúci seniori zotrvali pri dobrom občerstvení a spríjemnili si tak októbrovú nedeľu. Ak ste si vy ešte nespomenuli na tých najstarších vo vašom blízkom okolí, máte tak možnosť urobiť celý mesiac a potešiť ich tak krásnym slovom alebo darčekom.